Columbia tu Houston prepína. Malý krok pre človeka. Pre tieto veci sme sa rozhodli nie preto, že sú ľahké, ale preto, že sú ťažké. Veľký skok pre ľudstvo. One, boost ignition, and liftoff of the Space Shuttle Discovery, returning to the space station, paving the way. Neviem povedať, aký som pyšný na to, čo ste dokázali. Pre každého je najväčší deň v jeho živote. Dobrú noc z Apollo 11. Späť na mesiac. V premiére vo štvrtok o 20:10 na YouTube.